Bože, tvoj jednorodený syn slávně premohol smrť a otvoril nám nebo. Prosíme ťa, daj nech vo svetle jeho vzkriesenia staneme aj my k novému životu. Obnov nás svojim duchom, aby sme smerovali k tebe do nebeskej slávy. Prosíme o to skrze tvojho syna a nášho pána a spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Môžeme sa posadiť a spievajme na úvod tejto dnešnej veľkonočnej slávnosti prvú vyloženú pieseň s dodatkou číslo 667. Skloňme sa v tejto chvíli pred našim Bohom a stížme sa pred ním k modlitbe. Dobrý náš Bože, tebe ďakujeme,
že nás miluješ a pomáháš nám. Ďakujeme, že aj keď sa od Teba často odvraciame, Ty nás nikdy neopúšťaš. Poslal si nám svojho Syna, ktorý nám i dnes opakuje, nebojte sa. Ukazuje, že prišiel, aby nám umožnil žiť naplno a v radosti. Pane, Ty vieš, že často sa bojíme. Bojíme sa seba, svojich zlyhaní, svojej smrteľnosti. Bojíme sa druhých. Bojíme sa svojej minulosti, prítomnosti a najviac budúcnosti. Bojíme sa o svojich dráhých. Ďakujeme Ti, že dnes k nám prichádzaš ako víťaz nad tým všetkým, ako Pán všetkého. Usmievaš sa na nás a s láskou ku nám vystieraš svoju prebodnutú dlaň a vravíš: neboj sa. Zver mi všetko, čo ťa trápi. Zver mi seba i svojich drahých a dôveruj mi. Ja som Pánom dejín i času. Ja som Pánom života i smrti. So mnou sa nemusíš báť. Ukry sa v mojom srdci a ja ťa prenesiem všetkým, až ku sláve a jasu veľkonočného rána. Drahý náš Spasiteľu, kiež Ti to dovolíme. A Duch Tvoj Svätý nech nás vedie a posilňuje. Amen. Drahí bratia a sestry, vypočujme dnes na Veľkú noc zvesť písem svätých, zvesť svätého evangelia o vzkriesení Pána Ježiša Krista z mŕtvych. Tak ako o tom svedčí evangelista Matúš v kapitole 28, kde čítame od prvého verša tieto slová. Když uplynula sobota a začínal první den týdne, přišli Marie z Magdaly a jiná Marie, aby se podívali k hrobu. A hle, nastalo velké zemětřesení, neboť anděl Páně se stoupil z nebe. Odvalil kámen a usedl na něm. Jeho vzezření bylo jako blesk a jeho roucho bíle jako sníh. Strážci byli strachem z něho bez sebe a strnuli jako mrtví. Anděl řekl ženám: vy se nebojte, vím, že hledáte Ježíše, který byl ukřižován. Není zde, byl vzkříšen, jak řekl. Pojďte se podívat na místo, kde ležel. Jděte rychle povědět jeho učeníkům, že byl vzkříšen z mrtvých. Jde před nimi do Galileje, tam ho spatří. Hle, řekl jsem vám to. Tu rychle opustili hrob a ze strachem i s velikou radostí běželi to oznámit jeho učeníkům. A hle, Ježíš je potkal a řekl: buďte pozdraveni. Ženy přistoupily, objímaly jeho nohy a klaněly se mu. Tu jim Ježíš řekl: nebojte se, jděte a oznamte mým bratřím, aby šli do Galileje, tam mě uvidí. Blahoslavený je každý, kto počúva Božie slovo
a kto ho aj zachováva ako zdroj nádeje a sily vo svojom živote. Amen. Môžeme sa posadiť a poprosím v tejto chvíli o pieseň pievecký zbor. Bratia a sestry, za základ nášho dnešného kázania nám poslúžia slova, ktoré sme už počuli od stola Pánovho z Matúšovho evangelia z 28. kapitoly, kde vo verši 8. čítame. A ženy výjdúc rýchle od hrobu, s bázňou a s veľkou radosťou bežali zvestovať jeho učeníkom. Toľko je slov svätého evangelia. Drahí bratia a sestry, jeden brat farár raz cestou do obchodu stretol ženu, ktorá ho zastavila a hovorí: Pán farár, vy sa stále usmievate. To nebude len tak, vy určite musíte niečo vedieť. A pán farár sa zastavil a vraví: Áno, máte pravdu, viem. A zvedavosť tej ženy začala stúpať a tak sa pýta: A čo? Čo viete? Povedzte mi. A tak pán farár sa ku nej sklonil a dôverným hlasom jej zdelil svoje tajomstvo. A hovorí: Pán Ježiš vstal z mŕtvych. Tak to bolo to tajomstvo, tá správa, ktorá je zdrojom radosti a nádeje pre človeka. Pán Ježiš vstal z mŕtvych. Bratia a sestry, a to je dôvod k radosti a k nádeji. I v našom živote a i pre nás. I na nás by malo byť poznať, že sme veľkonočný ľud. Že sme nesení vierou vo vzkrieseného Krista. Že patríme Bohu, ktorý všetko môže, ktorý má všetku moc na nebi i na zemi.
ktorému patrí budúcnosť, ktorý má posledné slovo nad všetkým. I na nás nech je poznať, že žijeme v prítomnosti tohoto Boha, ktorý môže všetko v našom živote obrátiť k dobrému a k našej spáse. A toto, čo teraz poviem, nemám napísané na papieri, ale tak cítim, že by som sa mala podeliť s vami o to. Keď som si pripravila toto kázanie o radosti, ktorá je zdrojom našej nádeje, nášho života, tak od rána, keď som vstala, tak mi bolo strašne smutno. Ešte teraz s tým trocha bojujem. Bolo mi strašne teskno, stiskalo sa mi po domove, po svojich blízkych a mala by som tak z toho chuti ako človek všetko zbaliť a rýchlo sa rozutekať ku tým svojim. Ale potom si vravím, tak ako to je? Funguje to, o čom chcem dnes kázať, alebo nie? A tak som to odovzdala svojmu Pánovi. Hovorím, Pane, mám dnes hovoriť o radosti a mne je smutno. Tak príď, vstúp do môjho smutku a obráť to všetko, čo prežívam, na radosť. A on to začal meniť. A skutočne môžem v tejto chvíli svedčiť, že on je živý a mocný. A že je zdrojom radosti a svetla pre naše životy. Takáto viera potom mení náš pohľad na tento svet. Na všetko, čo sa deje v našom živote i okolo nás. Potom naozaj niet takého smutku, ktorý by nás mohol pohltiť, ktorý by nám mohol vziať všetku nádej a sílu k životu. Lebo tá vnútorná radosť a to životné svetlo, ktoré sme Kristovým skriesením poznali, to je naozaj schopné odolať všetkým našim smutkom, či už z bolesti, zo sklamania, zloby, nepochopenia, napätia, zlyhania a tak ďalej. Pretože vďaka Kristovmu zmŕtvychvstaniu poznávame, na čom v živote skutočne záleží, komu a čomu patrí budúcnosť. To dnešné nedeľné veľkonočné ráno nám svedčí, že láska je silnejšia než nenávisť. A že stojí za to milovať a usilovať o ňu. Svedčí nám, že dobro je silnejšie než zlo. Že pravda je silnejšia než lož. Že život je silnejší než smrť. A Božie milosrdenstvo, že je silnejšie než náš hriech. Bratia a sestry, tento náš najväčší kresťanský sviatok, Veľká noc, nás mocným hlasom volá ku správnemu usporiadaniu našich hodnot. Lebo život je krátky. A veľmi záleží na tom, ako ho ďalej prežijeme. Kam a do čoho investujeme ten Bohom zverený čas, ktorý nám ešte ostáva k dispozícii. Veľká noc je pre nás pozvaním neinvestovať svoj čas samého seba len do toho, čo je prchavé, do falošných hodnot, ktorými nás láka tento svet a ktoré sa ukážu
ako smeti po smrti, až raz budeme stáť pred Bohom. Skutočnosť Kristovho zmrtvých stania nás zve, aby sme viac investovali do toho, čo je večné, čomu patrí budúcnosť a čo raz obstojí pred Bohom. Koľkokrát usilujeme o veci, ktorým nepatrí budúcnosť? Koľkokrát jednáme tak, ako keby sme so žiadnym skriesením a večným životom ani nepočítali? Bratia a sestry, dnes nás z mŕtvych stali Kristus zve, aby sme očami viery vzhliadli k nemu. Aby sme pozdvihli svoj zrák nad toto všetko, o čo sa toľko staráme a znepokojujeme, čoho sa bojíme, prečo sme smutní. Zve nás, aby sme sa prestali dívať na seba i okolo seba iba ľudsky. Aby sme sa začali dívať pohľadom viery na všetko. A potom mnohé veci a udalosti uvidíme v úplne inom svetle. V jeho svetle. Kež nám nikdy nechýba tento pohľad pre náš život. Kež sa nechávame viesť Duchom Svätým a necháme si ním ukazovať, čo stojí za námahu úsilie a čo nestojí. Z čoho máme byť smutní a z čoho nie. Čoho sa máme báť a čoho nemusíme. A kde je zdroj tej opravdovej radosti v živote. Jedna babička sa raz zastavila so svojím 4-ročným vnukom v nejakom kostole, kde bol vyobrazený mŕtvý Pán Ježiš v náručí svojej matky. Chlapček sa pozorne zahľadel na túto scénu. Zadíval sa na mŕtvého Ježiša a po chvíli poprosil babičku a hovorí: "Babi, prosím, zdvihni ma." Babička ho zdvihla hore a on pohladil Ježiša po vlásoch a povedal mu: "Ježišku, neboj sa, vstáneš z mŕtvych." Bratia a sestry, ja myslím, že tento chlapček to tak detsky, ale úplne vzorovo pochopil, o čom je Veľká noc. A ukazuje nám to, že vo všetkom, čo prežívame a vo všetkom, čo sa deje, musíme vždy vidieť ďalej. Nikdy nesmieme zostať len u toho, čo vidíme a prežívame. Ale vždy predĺžme svoj pohľad až za ten horizont, ku ktorému ľudsky dohliadneme, za ktorý dokáže vidieť už iba viera. Kedykoľvek na nás doľahne kríž, nemôžeme samozrejme vtedy necítiť bolesť. Aj Pán Ježiš ju cítil. Ale vo viere sa vždy dívajme ďalej. Za ten kríž až ku sláve Veľkej noci. Vo viere vidíme, aký cieľ a zmysel má život s Bohom a pre Boha. Dívajme sa na zmŕtvych stalého Krista a vidíme, že Boh nikdy neopustí a vždy sa prizná k tomu, kto k nemu lnie a kto
kto sa mu v dôvere a s láskou vo všetkom odovzdáva. A práve tento pohľad viery je pre nás tým zdrojom vnútornej radosti a životnej sily. Krásne o tom svedčí dnešné evangelium, ako ženy, ktoré ako tie prvé sa stali svedkami Kristovho zmrtvých stania, vybehli od toho prázdneho hrobu. Čítame, že vybehli so strachom a veľkou radosťou. A bežali, aby to zvestovali ďalej. Kým budeme na tejto zemi, budeme mať aj strach z mnohého. Ale nech náš strach či smutok nikdy nezvíťazí nad tým pohľadom viery, ktorý je prameňom našej radosti a životnej sily, nášho svedectva a našej služby. Takže tie ženy bežali so strachom a veľkou radosťou. Tá radosť nech vždy prevažuje. Nech naša radosť z toho, že sme poznali, komu sme uverili a komu patríme a komu patrí svet a budúcnosť. Nech je táto radosť v nás vždy väčšia ako náš strach a každý smútok. Prečo? Pretože Kristus vstal z mŕtvych. Amen. Povstaňme k modlitbe. Pane náš, pomôž nám objaviť túto radosť z Tvojej prítomnosti v našom živote. Nech vždy dokážeme vidieť ďalej, než vidí náš telesný zrák. Nech usilujeme o to, čomu patrí budúcnosť. A tešíme sa z toho, čo nás priťahuje k Tebe bližšie. A bojíme sa toho, čo nás od Teba vzdialuje. Pomôž nám i v kríži a v bolesti nikdy nepochybovať o Tvojej prítomnosti a vždy vidieť Tvoju lásku a slávny cieľ, ku ktorému nás týmto pripravuješ. A uč nás dôverovať Ti a nechať sa Tebou viesť našim životom až do nebeskej slávy. Amen. Môžeme sa posadiť a poprosím o pieseň Pievecký zbor.
Bratia a sestry, čítali jsme o ženách z Evangelia, ktorí, keď uvideli Ježišov prázdny hrob, utekali od toho hrobu. Bežali k učeníkom so strachom i veľkou radosťou. I keď Pána Ježiša nevideli v tom hrobe, predsa uverili, že vstal z mŕtvych. Uverili moci Božej lásky, ktorá víťazí nad smrťou a nad všetkým. A Pán Ježiš ich vieru nesklamal. Čítame, že keď tak bežali od toho hrobu, on sám im šiel v ústrety. Stretol sa s nimi. Potvrdil im, áno, som tu. Ja naozaj žijem. Ich viera sa stala videním. Čítame, ako oni padli k jeho nohám a začali ho objímať. Aj my veríme, že Pán Ježiš vstal z mŕtvych. Veríme v jeho prítomnosť medzi námi. Veríme v jeho lásku, ktorá je mocnejšia než smrť, než všetko to, čoho sa bojíme. A hovorili sme, že práve tento pohľad viery je pre nás zásadný. Že je pre nás zdrojom tej vnútornej radosti i životnej sily. Ako hovorí Pán Ježiš, blahoslavení, ktorí nevideli a uverili. Ale, bratia a sestry, to všetko vie aj ten zlý, náš a Boží nepriateľ. A preto denne sa snaží nás o tento pohľad viery pripraviť. Denne sa snaží oslepiť náš zrak viery. Snaží sa nám zamlžiť výhľad ku zmŕtvych stalému Kristovi. A ako často sa mu to dári. A my potom strácame radosť, strácame silu, prepadáme malomyselnosti, strachu a všetkému možnému. Preto Pán Ježiš dnes prichádza i k nám. Chce sa s nami stretnúť ako s tými ženami a chce nás posilniť na tej našej ceste. Vo Večeri Pánovej prichádza v modlitbe, prichádza vo svojom slove. Tu máme šancu vždycky sa s ním stretnúť, ak chceme. A tak ako tie ženy, aj my ho rukami svojho srdca v tejto chvíli objíme v týchto dároch a nikdy ho nepustíme. Chráňme si jeho prítomnosť v našom srdci. Lebo keď máme Ježiša, máme všetko. A s ním zvíťazíme nad všetkým. A tak môžeme zostať sedieť, ako sme, a skloňme sa ešte v tejto chvíli k ukajúcej modlitbe. Pane náš, odpusť nám, že tak mnohokrát sme ťa strátili zo svojich očí. Strátili sme tú svoju lásku, ktorá za nás život dala.
Ztratili jsme tak i radost, sílu a tvoj pokoj. Prepadli jsme smutku, bolesti a svojej biede. Odpusť nám to. Odpusť nám všetky naše hriechy, ktoré ľutujeme, ktorými sme zapreli vieru v teba a spôsobili ti zármutok a bolesť. Zmiluj sa nad námi a podaj nám svoju prebodnutú pravicu a zdvihni nás už teraz z našich bolestí a nemocí a najviac z našich hriechov. Daj, nech povstaneme pokáním, nech vytrváme v dobrom až do konca a nech dôjdeme spásy, tak aby i celé naše rodiny boli zase v nebi spojené a velebili tvoje milosrdenstvo a tvoju lásku. Pane Ježišu Kriste, zmiluj sa nad nami. Amen. A povstaňme ešte, bratia a sestry, v pokore pred svätým Bohom a v tichosti srdc myslíme na svoje previnenia, na svoje nesplnené úlohy. A takto v pokání vyznajme ešte pred Bohom i pred ostatnými bratmi a sestrami. Pred Tebou, Bože, vyznávame svoj hriech. Bratia a sestry, potvrďte i vy svoje vyznanie hlasitým vyznávame. A ja vyznávam. A predsa pred Teba predstupujeme s nádejou na odpustenie pre milosť Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý za nás zomrel a pre nás je živý. Veríme v moc Jeho smrti a vzkriesenia. Potvrďte hlasite, věříme. A ja verím. A pamätajúc na to, že Boh v Kristu odpustil nám, odkladáme teraz všetok hnev i výčitky a odpúšťame tým, ktorí nám ublížili. A tak vyznajme to hlasite pre lásku Kristovu. Odpúštime. A ja odpúšťam. Bratia a sestry, pokorili ste sa pod mocnú ruku Božiu a svoj nepokoj a hriechy ste zverili Kristovi, ktorému na vás záleží. A tak Boh každej milosti, ktorý vás povolal ku svojej večnej sláve v Kristu Ježišovi, nech vás obnoví, utvrdí, posilní a znovu postaví na pevný základ. Bratia a sestry, buďte dobrej mysle, vaše hriechy sa vám odpúšťajú. A preto na znamenie odpustenia a jednoty Kristovho ľudu podajme si ruky a pozdravme jedni druhých slovami pokoj tebe. A tak pokoj Kristov a bratská láska nech je so všetkými vami. A poďme v tejto chvíli a vyznajme ešte svoju vieru v trojjediného Boha, odriekajúc spoločne na hlas apoštolské vierovýznanie. Vierím v Boha Otce Všemohúcího, Stvořitele nebe i zemne, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého,
svatou církev obecnou, svatých obcování, hříchů odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Otče, jsme na cestě k Tebe. Děkujeme Ti za Tvoju lásku, která dává nášmu putovaniu smer a zmysel. Nutíš nás cestou prechádzať priepasťami, i keď sa na to necítime dosť silní. Dávaš nám ako oporu ľudí, ktorí idú s nami a posilňujú nás, keď sme slabí. Povzbudzujú nás, keď sa nám zdá, že sme v koncoch. Ďakujeme Ti za všetkých, kto boli na ceste pred námi. Predovšetkým Ti však ďakujeme za toho, ktorý ide s námi našou cestou, Ježiša Krista. On osvetľuje našu cestu, otvára nám oči, posilňuje nás svojou večerou, aby sme šli v Jeho šľapajách. V noci pred svojou smrťou vzal Pán Ježiš chlieb, dobrorečil, lámal a dával svojim učeníkom so slovami: toto je pokrm na vašu cestu, vezmite a jedzte z neho. Toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. Potom vzal i kalich s vínom, znovu ti vzdal vďaky, dával ho svojim učeníkom so slovami: toto je kalich mojej krvi, nová a večná zmluva. Táto krv sa prelieva za vás a za všetkých ľudí, aby im boli odpustené hriechy. To čiňte, aby som bol prítomný medzi vami. Preto ti ďakujeme, Otče, za Ježišove slova a jeho príklad. On nás svojim životom učil veriť v teba a v cestu života. Svojou smrťou nám ukázal nádej, ktorá zostáva, i keď je všetko stratené. Svojím skriesením ukazuje tvoju lásku, ktorá obnovuje všetkých, ktorí sa cestou znavili a zostárli. Otče, zošli nám svojho ducha, aby sme mali na ceste svetlo pre oči, silu pre telo a spoločenstvo pre pútnikov. A aby sme sa pod znamením chleba a vína teraz stretli s Kristom, ktorý je naša cesta, pravda i život. Amen. A tak, bratia a sestry, v radosnej istote stretnutia s našim Pánom, poďte a pristúpte k jeho stolu a prijmite tieto dáry. Jeho krv, ktorú za nás prelial, jeho telo, ktoré za nás dal. Pamätajme, že za nás zomrel, a prijmime ho do svojich srdc s vierou a s vďačnosťou. A tak nech sa páči, poďte najprv stredná ráda a potom uvidíme sa pripoja bočné rády a z vrchu. Pane Ježišu Kriste, ďakujeme Ti za Tvoje telo, ktoré si nám dal ako pokrm pre našu dušu. Daj nech teraz jeho prijímaním máme účasť na večnom živote s Tebou. Amen. Oh!
nepláč. Hľa zvíťazil lev z pokolenia Judovho, koreň Dávidov. Syn Boží prišiel, aby hľadal a spasil, čo bolo zahynulo. A tak on i tebe v tejto chvíli hovorí, neboj sa, lebo ja som s tebou. Posilním ťa, aj ti pomôžem a podopriem ťa svojou pravicou. A tak choďte v pokoji a dôverujte svojmu Bohu. Amen. Modlíme sa ešte. Veľkonočnými sviatosťami si dal, Bože, svojmu ľudu nový život. Zostávaj s námi, nikdy nás neopúšťaj a doveď nás ku sláve vzkriesenia. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Posaďme sa a spievajme v tejto chvíli spoločne so spevníkou pieseň číslo 346.
Drahí bratia a sestry, chcem vám ešte oznámiť, že zajtra na veľkonočný pondelok sa zhromaždíme ku službám Božím o 10. hodine, ale bohoslužby budú v sále a povedie ich sestra farárka Jeřina Kovářová z Pozděchova a ja zase budem slúžiť v Pozděchově. V minulú nedeľu bola v našom chráme pokrstená Beátka Jurečková z Lhoty u Setina, dcera Michala Jurečky a Lenky rodenej Obrodovské. Rodičia pri tejto radostnej príležitosti darovali pre potreby zboru finančný dar 2000 korún. Za tento dar menom staršovstva srdečne ďakujem. A rodine celej vyprosujeme Božie požehnanie a pomoc. Tuto dnešnú nedeľu sa koná celocirkevná zbierka na hlavný dar lásky Jeronimovej jednoty a je určená pre zbor v Horní Krupe na rekonštrukciu zborového domu v Havličkově Brode. Zborový program na budúci týždeň je následujúci. Vo štvrtok o 5. hodine bude biblická hodina na fare, v sobotu o 5:30 hodine konfirmačné cvičenie a od 6:30 hodiny sa zíde mládež. V nedeľu budú služby Božie tak ako obvykle o 10:00 hodine v kostole. To je všetko, čo som dnes mala k oznámeniam a prajem vám naozaj Bohom požehnané sviatočné dni. A aby nám nikdy nechýbal v živote ten pohľad viery. Nech je pre nás zdrojom radosti a sily k životu. Tak poďme ešte v tejto chvíli povstaňme a s dôverou v Božie milosrdenstvo a s veľkonočnou radosťou modlíme sa k nášmu Bohu. Pane náš, prosíme ťa dnes po cirkev na celom svete, za cirkev na celom svete. Prosíme ťa za cirkev, ktorá je v bezpečí, žije s požehnaním v pokoji, ale tiež ťa prosíme za cirkev v prenasledovaní a v starostiach o holý život. Daj, nech je tvoja cirkev všade i tu u nás vierohodným svedkom evangelia. Prosíme ťa dnes za všetkých kresťanov, ktorých viera slábne alebo ustala docela. Za tých, ktorí majú strach žiť život viery. Za ľudí ľahostajných voči evangeliu. Prosíme za naše rodiny. Prosíme, Pane, za naše deti, vnúkov, blízkych. Prosíme za ich spásu. Prosíme o Tvoje požehnanie pre ich životy. Prosíme, Pane, za všetkých, ktorí majú v rukách moc a vplyv, aby to všetko užívali ku prospechu ostatných, k pokoju a spravodlivosti. Prosíme za chudobných a hladujúcich, vykorisťovaných, za tých, ktorí prišli o prácu, za nemocných, strádajúcich bolestiami, umierajúcich, aby všetci našli útočisko a domov u Teba. Prosíme, Pane, pomôž nám pomáhať jedni druhým a tak milovať tých druhých tak, ako Ty si miloval nás, keď si svoj život za nás dal. Prosíme, Pane, i za celú našu cirkev, za naše staršovstva, za všetkých duchovných, za seniorov, synodnú radu, za všetkých, ktorí sa namáhajú na vinici Pánovej, aby nestrácali odvahu a dobrú cestu, aby im nikdy nechýbal pohľad viery ku Tebe. Chválime ťa, náš Pane, veď Ty sa nám dávaš poznať vo svojom umučenom a vzkriesenom synovi.
Ty s námi zostávaš vo svojom slove a v sviatostiach a miluješ nás nevýslovnou láskou. A prosíme, vyslyš nás, keď ešte spoločne ku Tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesích, posviecej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Pán Ježíš hovorí, daná mi je každá moc na nebi aj na zemi. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Amen. Tak nech vás i vaše rodiny žehná a nech vás vašim životom sprevádza všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Nech naplňa vaše srdcia radosnou dôverou v Neho. Nech vás chráni od všetkého zlého a nech vás vedie do života večného. Amen. Môžeme sa posadiť a budeme spievať na záver poslednú vyloženú pieseň s dodatkou číslo 660 a pri poslednej sloke povstaneme.